Život prišiel dnes predpoludním 46-ročný vodič kamióna. V Obišovciach v Košickom okrese zišiel z cesty a narazil do elektrického stĺpa, ktorý ho následne uväznil v kabíne. Vážnym zraneniam na mieste podľahol. Vodičovi sa stal osudný prejazd touto úzkou a nebezpečnou cestou. Niekoľkotonový kolos naložený starým železným šrotom zišiel z cesty do priekopy a prevrátil sa. Náraz prudký. Buchot, doslovne buchot. Ani cez okna nebolo nič vidno, lebo z toho bordelu bolo strašne veľa prachu. Z púšť okamžite išli na pomoc vodičovi, ktorý bol v kabíne. Tak do 10 minút ešte bol pri vedomí, ešte sme s ním trošku komunikovali. Ešte žil, jojčal. Musel mať strašné bolesti. Ľudia boli bezmocní, k vodičovi sa do zdemolovanej kabíny nemohli dostať. 46-ročný muž navyše prestal komunikovať. Záchranári ale naďalej bojovali o jeho život, no ich snaženie už bolo márne. Sme chceli toho človeka zachrániť, nedalo sa. Vodič už s nami vôbec nekomunikoval, nerozprával. Bolo stanovené, že je exitus. Bol celý pritlačený. Ľúto mi je. Následne elektrikári zložili poškodený stĺp, ktorý ohrozoval dom, až potom mohli začať s vyťahovaním kamióna. Presné okolnosti nehody vyšetrujú košickí policajti. Z Obišoviec pre televíziu Joj Pavol Janíč.